Takže ahojte milí priatelia, chcel by som vám oznámiť, že bežte na kanály Honba zastrateným a Mary Urbex. Dajte im podporu, či bude to odber, like, koment, lebo sú to úžasní ľudia, majú skvelé videá, áno, málo ktorý z vás pochopí paranormál. Niektorí ste laici, ktorí veria na duchov a niektorí proste na tých duchov neveria, jo? Ja napríklad na tých duchov verím aj moja žena. Preto choďte na ich kanály a dajte im odbery a podporte ich. Lebo sa chystajú nové projekty, ktoré vám prezrázať nebudeme. Ani my z kanála Po stopách Urbexu alebo Alexandra Explorers Vloggers. Honba zastratený má Mary Urbex. Čiže máte sa na čo tešiť. Takže nabíjajte na ich kanály, podporte ich. A pripíjam na zdravíčko všetkých vás, ktorých nás štyroch podporujete na našich kanáloch. Takže ahojte.